Stredná odborná škola pod Bánošom v Banskej Bystrici má dlhoročnú tradíciu. V minulosti bolo vzdelávanie zamerané výlučne na poľnohospodárskych odborníkov pre prax. Dnes je hlavným poslaním školy vychovávať kvalitných odborníkov pre rozvoj vidieka a v potravinárskej výrobe. Ten náš slogan je veľmi jednoduchý. To, čo učíme, to aj robíme. A to, čo vyrobíme, to musíme aj zrealizovať na trhu. Takže od toho začiatku, od výroby až po konečnú realizáciu, tí naši študenti sú neustále v tomto kolobehu. Škola pre uchádzačov ponúka študijné odbory. Podnikateľ pre rozvoj vidieka, služby v cestovnom ruchu a podnikanie v chove spoločenských, cudzokrajných a malých zvierat. Žiaci, ktorí sa chcú naučiť remeslu, si tu nájdu širokú škálu učebných odborov, ako napríklad cukrár-pekár, cukrár-kuchár, pivovarník a sladovník, mesiar, mesiar-kuchár, včelár a farmár pre podhorské a horské oblasti. Škola má vlastné cukrárske dielne, pekárske, mesiarske dielne, takže to tu rozvoniava stále, či už sladkým alebo udeným. A tým pádom vlastne žiaci nemusia chodiť ďaleko na prax. Dielne sú vybavené moderne, učia ich vlastne skúsení majstri, všetko sú ľudia z praxe, takže získajú naozaj cenné vedomosti, zručnosti. A takisto naši žiaci majú možnosť učiť sa aj od tých najlepších zo zahraničia. V rámci programu Erasmus+, môžu žiaci vycestovať na týždňové, dvojtýždňové pobyty, zamerané teda na prax v podnikoch, či už v Taliansku, v Česku, Poľsku, vo Francúzsku a v iných krajinách. A potom môžu tie cenné skúsenosti uplatniť vlastne doma. Som gestorom predmetu chov malých, stredných a spoločenských cudzokrajných zvierat, ktorý sa vyučuje na našej škole ako jediný na Slovensku. Jedná sa vlastne o niečo, čo má produkovať študentov, ktorí sa uplatnia v praxi na slovenský spôsob, môžu pracovať napríklad v predajniach Superzoo alebo volá sa to podnikanie, čiže môžu aj podnikať v tomto obore. U nás je tento obor dosť taký, že je známy, aj zaznávaný, vo svete je oveľa viac rozšírený. Je niekoľko vecí, ktorým sa odlišujeme od bežných škôl. Jedna z vecí je aj to, že pripravujeme ľudí aj na to, aby mohli žiť slobodne podľa seba. Máme slogan, že je to škola, kde si nájdeš svoju cestu. To znamená, že pripravujeme ľudí, aby v istej fáze získali odvahu a zobrali život do vlastných rúk. Či už v rámci nejakého remesla, alebo v rámci nejakého iného podnikania, alebo cestovného ruchu. To je jedna vec. Druhá vec, čím sa odlišujeme od ostatných škôl, že sme non-stop otvorení. Škola je otvorená pre verejnosť, ľudia tu chodia a užívajú si teda zariadenia, okolia, ale aj našich výrobkov. Sme škola, kde to naozaj žije, doslova. U nás, myslím, že asi ako na jedinej škole si môžu žiaci doniesť svojich domácich miláčikov, či už štvornohých, dvojnohých alebo beznohých, aj na vyučovanie. Čiže bežne máme na hodine, ja neviem, bernardína, alebo hada, alebo leguána. Pokiaľ samozrejme nenarušujú vyučovací proces, tak žiadny učiteľ s tým nemá problém. Takže je to u nás taký zvyk. Samozrejme, škola má vybavenie ako vlastná telocvičňa, vlastný internát. Vonku máme vonkajšiu teda posilovňu a samozrejme tí, čo radi jazdia na koni, škola má vlastné dva kone, ktoré okrem toho, že môžu žiaci na nich jazdiť, ale naučia sa, ako sa o ne starať. Tým, že máme vlastnú výrobu a vlastné zvieratá, tak je automaticky vyvolaná zodpovednosť aj tých študentov, pretože o trvivú väčšinu všetkého chodu sa starajú práve študenti. Máme tu prístup každý deň ku zvieratám, či ku dravcom, lebo tu máme aj sokoliarstvo, či ku včelám, či ku koňom. No a tým, že nastúpite od prvého ročníka, tak sa venujete tomu, čo vás baví. Študenti tu majú veľa možností z rôznych odvetví. Napríklad, keď mňa bavia kone, tak sa im môžem venovať.
alebo včelári tu majú možnosť, rôzne priestory na to. Najväčšia výhoda je to, že keď máme prax, tak nie sme len v škole, ale chodievame aj na družstva, kde naberáme skúsenosti od starých družstevníkov. No a tým, že máme tu aj kone, tak každý sa môže venovať tým svojim záľubám. Škola je známa okrem Banskej Bystrice aj takmer široko ďaleko. Máme okrem teda miestnych žiakov aj žiakov z Oravy, z Horehronia, aj z iných častí Slovenska. A dokonca tu máme žiakov z Ukrajiny a z Kazachstanu už niekoľko rokov. Nie sme zameraní na to produkovať masu proletárov alebo zamestnancov pre nejakú veľkú spoločnosť. Sme skôr zameraní na také klasické povolania, ktoré celé stáročia fungovali na vidieku, doplnené samozrejme o cestovný ruch a služby v ňom spojené. Mnohí nás poznajú ako včelársku školu. Sme vlastne jediná včelárska škola na Slovensku. Odbor včelár sa ponúka pre žiakov, ľudí, alebo teda dospelých, ktorí už majú ukončené stredoškolské vzdelanie. A zároveň možno môžete to cítiť aj teda vôňu chmelu alebo sladu. Ponúkame aj odbor pivovarník a sladovník. Včelárstvo je taký typický príklad toho, že je tu história spojená s novými potrebami. Pretože historicky Banská Bystrica bola jedným z producentov medu a obchodovalo sa tu už pred 200 rokmi skoro s celou Európou so včelými produktami. Dnes vystala otázka, že to nie je len historická pamiatka alebo historický význam, ale význam stravy, pretože tie včelie produkty sú jedinečné a bez nejakého ďalšieho veľkého spracovania sa stávajú potravinou a tá potravina je často aj liekom. Škola je zameraná na prax, takže dbáme na to, aby sa tu naši žiaci počas štúdia alebo počas výučby naučili všetky potrebné zručnosti a schopnosti, ktoré potrebujú do života v praxi. Veľmi často počúvame o celoživotnom vzdelávaní. Tak my ho už robíme 10 rokov. Škola je otvorená cez víkendy, aj cez prázdniny. Máme pomaly skoro 1/3 dospelých žiakov a sme pripravení teda ich viesť k zmene povolania. Je mnoho povolaní, ktoré 15-ročný študent nechce robiť alebo ho nelákajú, ale 25-ročný alebo 30-ročný to považuje za zmyselnú cestu životom.